V roku 2018 som začal natáčať tento projekt, ale ako to už býva, kvôli nedostatku času som sa na to vykašľal. Súčasná situácia, kedy nemôžeme takmer ani vychádzať z domu, ma donútila znova pokračovať. V roku 2019 som sa cítil prepracovaný, tak som sa rozhodol odísť sám na 8 dní do najzelenšej krajiny Európy. Mojím cieľom bolo ísť do Triglavského parku. Akurát sa nachádzam pod Mangartom. Zbalil som sa do troch bedničiek, ktoré obsahovali pár tričiek, varič, stan a spacák. Prvú noc som prespal pri jazere Lagody predl v Taliansku a o 5 ráno som vyrazil do Julských Alp. Bývalo vojenskou cestou cez 5 tunelov a mnoho ostrých zatačok, to trvá asi 40 minút do mangartského sedla. Cesta ma doviedla až do výšky 2000 metrov nad morom, odkiaľ bolo vidno Slovinsko a Taliansko. Nasledujúce dni som pokračoval v jazde okolo celého parku. Akurát cestujem z jazera Bochin na jazero Bled. Cesto som sa chcel zastaviť na taký malý rančík na ochutnávku syrov. A podľa navigácie som už na mieste, len ten ranč to nie je. Akurát som zišiel z Mangartu, brzdy mám úplne spálené, ale stalo to za to, určite pôjdem znova. Cestujem, spoznávam. A až situácii ako je táto, si uvedomíme, aká je to zácnosť. No dnes je lepšie ostať doma.